Predstavte si anglického gentlemana, ktorý príde v obleku do svojho obľúbeného baru, dať si svoj obľúbený drink a nikomu nič nedokazuje. No a keď sa okolo začnú zbiehať béčkoví hráči a robiť ramená, tak si dá dole svoj oblek, vyhrnie si rukávy na bielej košeli a nastaví jednoducho nové pravidlá. Takto nejako by som ja definoval najbrutálnejší, najvýkonnejší a myslím si, že aj najdrahší Range Rover Sport, aký si kedy videl. Cena tohto konkrétneho kusu je 250 000 eur. Pod ultraľahkou karbonovou kapotou nájdeme 4,4 litrový vidlicový 8-valec, nájdeme tu nejaké turba, celkovo tú modernú technológiu, ale fakty. 635 koní, 750 Nm, 3,9 sekundy, 290 km za hodinu a inak interné označenie je S68. 23-palcové kolesa z uhlíkových vlákien, inak prvýkrát v histórii automobilizmu použité na sériovom aute s týmto rozmerom. V cenníku plus 13 000 eur, v skutočnosti minus 9 kg na každé jedno koleso v porovnaní so štandardnou 23. Špeciálne pre tento model vyrobilo Brembo tento veľký hliníkový 8-piestikový brzdový strmeň, ktorý brzdí 440 mm veľký karbon keramický kotúč a šetrí sa ďalších 34 kg. Interiéri vás upúta prirodzene tento nádherný športový volant, ktorý má v strede tlačítko SV a keď ho stlačíte, tak priehľadné koncovky pádiel sa zmenia na červeno ako rohy samotného diabla. Novinkou pre tento model sú aj tieto SV Performance sedadlá, vzadu nájdeš karbon, inak horná časť podrží tvoje telo za každých okolností, no a tá spodná časť urobí to, že tvoje telo sa nebude sťažovať ani keď otočíš Monako bez prestávky. To najlepšie na záver. Štvorica koncoviek aktívneho výfukového systému dáva takýto zvuk. Toto sme my, Final CD Premium v Žiline, lebo milujeme autá.